Chcem sa vyjadriť dianiu posledných dní. Rozumiem, že politika priťahuje emócie a rýchle súdy, ale ja do toho nechcem vlievať ďalšie napätie. Moja práca vždy stála na troch veciach. Zodpovednosť, pravidlá a výsledky. A stojí aj na hodnotách, ktoré považujem za kľúčové. Slušnosť, férovosť, pravdivosť a rešpekt ľuďom. Nie sú to frázy do kampane. Sú to hranice, ktoré si držím aj vtedy, keď je to nepohodlné. Výbor pre európske záležitosti je dôležitý pre reputáciu Slovenska a pre praktické veci, ktoré sa týkajú života ľudí. Bezpečnosť, ekonomika, spolupráca v Európe. Nebudem hlasovací automat. To neznamená byť proti niekomu, znamená to robiť politiku tak, aby mala úroveň, aby bola férová a aby rozhodnutia mali jasné hodnoty a dôvody. Ak niekto spochybňuje moju prácu, očakávam otvorenú diskusiu a konkrétne argumenty, nie nálepky. Mojím cieľom nie je konflikt, ale stabilita a normálne fungovanie vecí. Budem pokračovať v práci pre ľudí a budem komunikovať pokojne, vecne a bez kriku.